Dámy a páni, milí priatelia, ako zvykneme hovoriť na úvod každej lamy, týždeň sa opäť s týždňom snúbil a na tejto krásnej sedačke sedí ďalší extrémne šarmantný host, veľmi milý človek, nepoznáme sa veľa, dobrý kukuč, dobrý vibe, farba pleti milujem a teším sa z toho, že Viktor Ibarra je tu. Viktor, ahoj, čau. Yes, čaves. Čau. Prepáš rovno, že narážka na farba pleti, Ježiš Bože, ja som taký primitív, ale je to vec, s ktorou sa musíš asi stále úplne zbytočne a často stretávať. Neznášam to, sorry. Nechcel som to vôbec takto uviesť. Mm-hmm. Však? Vieš čo, super, jak začali rozhovory a zase mi to pripomenuli, že a inak ty si mulat. Ježiš. Ale chcel som ti povedať, lebo vo Fanku si mal rozhovor a hovorí, že kokos čierny a prvý letel. A ja, že musím sa tvoj povedať, že ja som mulat, že ja reso čiernok. Mulat, ale ty a Beyoncé. Áno, presne tak. Vy ste vlastne taká istá nejaká farebná kolekcia. Ale skôr s Viktorom máme jednu úplne že funny story a s tým som chcel začať. Pretože dohadovali sme sa na tejto lame a dohodli sme sa a na mojej strane bola loptička, že dať ti ten termín. Mm-hmm. Počúvajte dobre, ja idem na Kramáre, sedím vo svojom drahom luxusnom aute. Biela koža, interiér, všetko nádherné. A teraz idem Viktorovi napísať, Sáru som vyhodil v škôlku, a idem Viktorovi napísať, že teda, že kde a kedy. Tak píšem, že prídi v útorok 17.45, odoslať, a v tom som sa pozrel a videl som teba, ako kráčaš po ulici. S mojim luxusným batohom a mojim luxusným spolužiakom Alexom. Presne, a vyberáš telefón, lebo ti zapípala a pozeráš. A vieš, čo bola najväčšia halúz na tom? Že ty si zdvihol tie oči z toho telefónu, si sa pozrel a nám sa oči stretli. To bol extrém, ale ja som si myslel, že si robíš srandu. A keď si mi začal ukazovať, že telefón, ja že chceš volať, alebo čo? Ja som vôbec nechápal. Počujem, najväčšia halus. Takže takýmto spôsobom sme sa dopracovali až sem. Som veľmi rád, že si tu. Ako veľmi si teraz aktuálne zamestnaný? Čím? To by ma zaujímalo, že ako vyzerá tvoj hektický nemocničný deň. Vieš čo, tým, že leden skončil, tak sa to veľmi vyklidilo. Asi tak. Ale nedele sú isté. Aha. Do obeda nemocnice asi je to stále to isté. Ideme na stáže a potom by to mal byť chill, ale okay. Tak točíme level amu, takže vidíš, aké to je? Nie je to chill, toto je samozrejme veľmi nepríjemná skúsenosť, ale keď si sa zobudil z Let's Dance, keď si vypadol ako prvý, strašne nefér, inak vôbec nebudeme Markize nakladať teraz zbytočne, ale vypadol si ako prvý, zhejtili ťa, jasné, nepríjemné. Ale ráno si sa zobudil a kam si išiel? Ráno som išiel potom na internú Kramáre. Mm-hmm. Do svojej vlastne ako keby že reálnej roboty. Áno, áno. A tam to ako vyzeralo? Aj ti ľudia hovorili, že Ježiš, Viktor, vy ste... Počujem, ja som sa snažil na to zabudnúť a hovorím si ráno, že dobre, let's dance vo kačiara, pozrie sa mi tak bije srdce, je to emócia. A hovorím si, že okej, okay, je to za mnou, poďme si tam ešte sadnúť párkrát a finito. Mm-hmm. Ale prišiel som do nemocnice a vratnička. Tak ma to strašne mrzí. Hey. Jasné, aj mňa. OK, v pohode, je to za mnou. Jedno presob. Strašne ma to mrzí. Vy ste pán doktor? Vy ste vypadli z Let's Dance. Toto išla asi 3 dní non-stopka. Takže ľudia ti to veľce radi pripomenuli, že si, si vlastne vypadol. Uh-huh. Takže si chodil počas dňa a všade ti hovorili, ty si vlastne failol. Ale fajn, zvládli sme to. A tak tá medicína je asi dôležitejšia. Či čo je v tvojej, lebo ty si teda herec a keď si aj nám v rozhovore vo Fanrádiu povedal, že ty naozaj si ako doktor, ja sa musím priznať, že mňa to, nehovorím, že šoklo, ale bol som taký, že wow, tento chalan to má celkom usporiadané asi. Vieš, čo je to láska? Vieš, zamiluješ sa a už to ide. Ty kokos, neviem si predstaviť, že sa zamiluješ do nemocničného systému Slovenska. To vôbec. To nie je to nenávidíš, to nenávidíš. Okay, ty, čo to milujú, tak klobúk dole. No dobré, ale chodíš do priestoru, vieš, toto naše štúdio, krásne, luxusné, vieš, že chodíš do príjemného prostredia, ale ty chodíš na tie Kramáre a to musí, to je peklo, nie? Mm-hmm. Ale máš sen, vieš, máš nejaký sen a plesne sú moje krídla, vieš ako. Ty a Martin Luther King Jr. Čo máš robiť? Je to hrozné. Je to hrozné. Nie je to všade tak zle. Okay. Dojdeš na neurológiu, napríklad na Mickevičovú Amerika. Ale drvivá väčšina tých oddelení sú bohužiaľ také, aké sú. Ty to máš trošku vlastne historicky z rodiny. Tvoj otec je doktor, ty si išiel v tých šlapajach. Aj si rozmýšľal nad tým, že nemôžem ísť v otcových šlapajach, lebo zase ma budú porovnávať jedno s druhým. Ja som celý život bol nejako v jeho tieni. Zo stredných sme išli k nám domov a že vidíte, tu je že mudr Viktor Ibarra, viete, čo znamená mudr? A to sme mali asi 10. To znamená majiteľ bytu, to som ja. A oni, čo Viktor má byt? Že ja som bol stále som bol akoby pod tatkom, vieš, okay. Viktor Ibarra, on si ma klonoval. Jasne. A potom som sa vrátil z Dánska vlastne z mojej prvej vysokej školy a hovorím, ty si presne jak ja. Ja som bol na jednej škole a potom som išiel na medicínu, si presne jak ja. A ja že kokos, tak som sa chcel vymaniť. No ale vymanil si sa, lebo tvoj otec asi nehral podľa mňa akože v seriáloch. Nehral. Takže pozor, no, Fontana pre Zuzanu, no.
Tam hra... Nie. Ne, to boli by. Ostali ste. Však ste ostali chvíľu. Ne, no, to není možné, on je oveľa, oveľa tmavší. To je blbosť. Ne. Nie, no, nehral som. Nehral. A toto je niečo, čo ste doma riešili, že počkaj, ale tak si doktor, to je vážená profesia. Vieš, u nás na Slovensku teda, veď ty si Slovák, inak. Povedz mi, ak to chodí. Povedz. Prepáč. Ježiš, že sa tak hambím. Ale vieš, že u nás je to, že profesia doktor, to je, že... Ty kokos. Pán Boh, aleluja. A teraz zahadzovať sa trošku takým tým pofiderným hereckým umením. Máš to, Viktor, za potreby. Toto nebolo na stole doma? Mami na to požila, OK, ale otec, počúvaj, ten zvolávačky, zavolal do Paríža svojmu spolužiakovi. Daniel, počúvaj, dojde, musíme pokecať. Ja som došiel domov, Daniel nás sedí, hovorím, čo sa deje, počúvaj. Počúvaj, že jaká návšteva? A Daniel hneď, počujem. Takže vieš, filmy sú dobrá vec, ale medicína to je gro. A ja hovorím, že OK, ale ja som s tým v pohode, že ja chcem študovať. Tedy som mal nejaké 4 roky investované, hovorím, už to nepustím. Áno, okay. Ale musíš študovať, rozumieš, musíš študovať. Ja že áno, hlavne bez natlaku, ale jasné, že je tam taká nejaká interná motivácia, aby som to dokončil a teší sa z toho, vieš, to je... Ja nechcem povedať, že jeho studňa radosti, ale viem, že keď dojdem a poviem, oci, toto je EKG. EKG, jasné, teraz vyber 4 EKG, vieš, a ideme do toho, vidím, že ho ty koko strašne baví. A pozerá aj, teda rodina pozerá aj tvoje výkony, teda v Let's Dance napríklad, ale samozrejme aj v seriáli Nemocnice, však tak sa to volá. O, to je ten Jojkarský, okay. No, my sme druhá šanca. Ale ja druhá šanca. No, jasné. Chcel som, vieš, lebo nechcem si zatvoriť dvere ani v jednej televízii, vieš? Aha, okay. Lebo v ani jednej ich nemám otvorené reálne, takže som to zahral na tieto obe strany. Takže pozerajú alebo hodnotia toto, alebo toto je úplne, že máš vlastne svoj ostrovček, na ktorý ti nikto nesiaha. V našej rodine sa všetko strašne šeruje. To znamená, že my si veľa rozprávame, aký sme mali deň, čo sme prežili, aké boli tréningy na Let's Dance, do detailu tie točky. A držíme si palce, takže asi to nie je úplne, že... nejaký stres, že nerob to, alebo niečo podobné, ale skôr tak zdieľame všetko, supportujeme sa jeden druhého, aby to nie je to niekedy otravné, vieš, že s rodinou toto všetko zdieľa? Nie? Milujem to, fakt. OK, to je dobré, lebo ja toto napríklad, ja som odišiel z domu v 18 a teraz ja milujem svoju rodinu, samozrejme rodičov aj všetko, ale to, že by som mal mojej mame hovoriť každý deň, čo som zažil, tak mám pocit, tak každý deň to není, vieš, dobre, každý deň to není. Každý týždeň. No jasné, dobre, jasné. OK, tak to mám aj ja tým pádom. Tak aj keď ja si mnoho vecí vôbec nepamätám. Hrávaš hry? Nie. Niekedy? Vôbec? Počkej, hrával som LOLko, WoWko. Tam som si presedil riť. Tak preto ju máš to bola stredná, ale inak toto mi nič nehovorí. Toto absolútne. Ti nič nehovorí, ten ovládač, hej? Vôbec. Jak sa to podľa teba drží? Normálne, však tak toto chytím a asi nejaký meč alebo čo. Neviem, jasné, akože mali sme playko opačne ešte. To držíš. To fakt? Kúrnik. Mali sme... Mali ste, hej? Mali sme nejaké playko, ale nemali sme kartu, takže za každým sme to museli vždy celé dohrať, okay. Lebo sme sa nemohli ako uložiť. V rámci tej medicíny ty chodíš na to interné. Kto je internista? To sú... To je brúcho, ne? Útroby. Interná vlastne všetky vnútornosti. Všetky vnútornosti. Máš takého favorita, čo sa týka vnútornosti, že čo je také najviac podceňované? A najviac preceňované, že ľudia hovoria, že pankreas, wow. Vieš čo, tatino je nefrológ, takže celý život obličky. Celý život počúvam o tom, že obličky sú... Najdôležitejšie. Proste bez obliček sa nepohneš. Pán Ibarra, chcem vás len, ako teraz, ak pozeráte toto, človek vie prežiť aj s jednou obličkou, ale bez pečienky človek neprežije. To je pravda, ale tá rýchlo dorastie. OK. Bez pankreasu nemôžeš žiť. Asi to nechceš. To nechceš. Takže je stále tá oblička fakt taká dôležitá? Není to úplne tak, že je to najdôležitejšie, ale je to jeho... Sorry. Asi prehrávaš. Je to jeho... Je to jeho. To je gro, vieš, to je fakt to, čo on robí každý deň, takže ho úplne chápem. Viki, ty si piatak však. Yes. Hovorí ti niekto Viki? Moja mama, ale môžeš to hovoriť, keď chceš. A dievčatá? Fúha, neviem, dojde mi to strašne dievčenské. Že... Viki? Aha. Tak preto to asi... Dojde mi to také feminine. Aha, ale tak Viktor, ale ty si z C inak. Áno, ja som z C. To je zaujímavé. Počkaj, to je turbo, to si mi nepovedal. Kedy končíš ty si piatak však? Áno. To znamená, že ty budeš nejaké atestácie robiť, nie? Ešte tento pol rok, potom začínajú štátnice. Fú, inak štátnice z medicíny, to musí byť jaký brutál. Nič moc. Ty vieš plynulé po latinsky? To sa nedá. To sa nedá však? To je mŕtvý jazyk, no, takže tam možno nejaký To nie je tak, že ako je Facebook po latinsky? Facebooky, nie, fakt to. Fakt sa to nedá, nedá sa v tom rozprávať, máš v tom iba nejaké výrazy. Aha. A to už tak nejako s tým splínem za tých 5 rokov. Anatomia je hrubá kniha, čo? Veľa hrubých kníh, 3.
tri také tisícky. Uh-huh. A štátnica bude ťažká? Vieš čo, sú tam štyri, podľa toho, že aká, ktorá ťa baví, nebaví tá interná. Uh-huh. Úplne bez natlaku oca. Takže tam možno pôjde trošku ľahšie, ale nechcem si zatvárať dvere ešte predtým, jak som začal. Ježiš. No. A to sú ústne skúšky? Ako vyzerá taká štátnica? Ústne? A podľa toho, že aká. Na chirurgii máš praktickú, že robíš tam nejaký preves. Uh-huh. No. A to je také, že musia doniesť nejakého pacienta, alebo to sa robí na... pacienta, jasné, už naživo, už budeš doktor. Už to máš naživo. Uh-huh. Ale je to samozrejme ústne, ťaháš si otázky a... Uh-huh. Uh-huh. A ty máš nejaký obľúbený seriál z nemocničného prostredia? Dám ti druhú šancu na otázku. Druhá šanca, to je na Jojke, nie? Nie, to ste vy, sorry! Stalo sa ti niekedy, že keď si vyšetroval niekto, že preskočila iskra pri vyšetrovaní? Maci Zabranské asi. Naša sedela, že? Ja si na vás pamätám, to sa nestane. Počuj, v nemocnici, ten, kto je krásny a zdravý v nemocnici, tak není pacient. Uh-huh. Vieš, lebo fakt, akože uh-huh. nejdeš sa tam baviť. Uh-huh. A je to robota, takže sa snažíš takto uh-huh. nerozmýšľať. Snažíš. Ešte som sa chcel dotknúť toho, čo podľa mňa musíš odbíjať strašne často takéto tieto otázky ohľadne takého toho nejakého latentného rasizmu, ktorý tu naexistuje, ale je to podľa mňa strašne dôležitá téma a ty si podľa mňa strašne dobrý nositeľ toho, že ty si sa s tým musel stretávať pomerne často, pomerne veľa a chcem, ja viem, že si to trošku hovoril aj v našom rozhovore v rádiu, ale zaujímavé ma, že či si myslíš, že sa to na Slovensku aspoň trošku lepší? Ale jo. Hej? Tu v Bratislave určite. Dobre. Tu určite. Ale keď idem do Sniny, tak uh-huh. necítim, že by to bolo nejaké lepšie. Uh-huh. To je o skúsenosti, že čím viac to ľudia uvidia, uh-huh. tačnú sa, jasne. Budú počuť, tak tým to bude lepšie. No. Uh-huh. A máš aj úplne že zlú skúsenosť? Lebo to niekedy je aj o tom, že človek ako keby niekedy niektoré skúsenosti priťahuje, nejakým buď svojim správaním uh-huh. alebo niečo. Tak, vieš, čo myslím? Ešte asi záleží, čo je zlá skúsenosť. Okay. Asi záleží, čo je zlá, ale najhoršie je asi zastrašovanie, lebo to nikdy nevieš, kam príde. To je asi najhoršie, že išiel som po námestí a zrazu chalan kúkal na mňa na prechode. Akože oproti, hej? Oproti, hej, čakal na kamenom. A ja že čo? Aha. A zrazu chalan, ale taký 18-ročný. Zelená, išli sme, ale on oproti mne a začal ku mne. A ja že ty kokos ne, a teraz čo sprchneš, veď nič nerobí. A došiel ku mne úplne takto face to face a že bu! Vidíš? A teraz si predstav, že to bolo na holici strede dňa. Fucking a ja že kokos ne, aha, na čo to, že toto nechceš. Aha. To sa tam vyšejkovali, čo som ďalej. Toto aha. je nepríjemné. SMS-ky, správy sú nepríjemné. Toto je také, ale nestalo sa toho veľa. To sú jednorazové záležitosti. Uh-huh. Len fakt no. To je čudné. Nemilé. Dajme ešte jedno kolo, nech to máme a nech vieme, že what's happening. Volajú ťa už do nejakých ďalších seriálov? Robím si srandu, že áno. A? Že to je seriál Štátnice a natáča ho LFUK. Od septembra už dvakrát som to skúšal, tak čakám, že kto to dá von. Ale to nehovor hop, lebo ako médiá sa chytia, vieš? Áno. To zase pozor na to. Ja budem len rád. Takže nie, teraz v pipeline. Nič. Vôbec, absolútne. Uh-huh. Rátal som s Let's Danceom, ale nejak som sa dorátal. Teraz mám otázku, Vila rozborila. Aj si si poplakal? Predtým, keď mi povedali, že idem do Let's Dance, tak to bola emócia. Hej. Keď som vypadol, tak som bol tak unavený, že nemôžeš povedať, že si rád, že si vypadol, to nemôžeš dať zo seba. Aha. Ale nebol to plač. Uh-huh. No ale teraz tam musíš každú nedeľu chodiť sedieť. To by som považoval za trest. Ale chcem. Hej. Zas áno, lebo vidíš tých kolegov. OK. Vidíš, jak to dávajú a teraz už to je show. Doteraz to bola robota, drina, adrenalín a všetko možné. Ale ty si asi talentovaný na tento pohyb, tento akože tanečný, čo? Tak hovorili, že áno, takže som musel vypadnúť. Je za tým niečo iné? Zbierajte titulky. My sme sa Ďurovčíka inak pýtali, že či mu niekto niekedy v minulosti neponúkol peniaze za nejaké pozitívne hodnotenie. Uh-huh. A on zaklamal a povedal, že nie. Uh-huh. Teda, neviem. Asi toto nebolo niečo, čo bolo na programe dňa pri tebe. Nie. Ja si myslím, že každý si robí svoju robotu uh-huh. a tie hodnotenia, tak beriem, že tie body sú na základe ich praxe, že niečo si prežili a na základe toho bodujú. Uh-huh. Takže ja som sledoval najmä Adelu, uh-huh. Víťaza Let's Dance, lebo som pozeral jeho videá. Uh-huh. Jeho čaču som mal úplne napozeranú, Janko, pozdravujem. Takže, je dobré, pozeral som, že proste akú emóciu na to dajú. Vedel som, že polovica vychvália, polovica
to dá dole technicky, lebo nemáš šancu. Uh-huh. To technicky zvládnuť, to sa nedá. Uh-huh. Takže to som čakal. Uh-huh. Ty máš koľko rokov inak? Typni si. 27. 26? Good one. Dobre, nie? Lebo máš také zachovalé v tvári niečo. Ale to je, to podľa mňa, vy vieš, osmahnutý týmto vetrom ošľahaný a slnkom, to vy máte dobrú kožu, vieš. Áno, práve že si hovorím, že vrásky. Ja mám kamoša, čo napicháva, hovorí, počuj, botox. Ja hovorím, fakt ne. Aspoň baby botox. Ja, čo je baby botox? Ja vôbec neviem, asi nejaký menší botox. Ja som myslel, že to pre deti. Ja ne, asi nejaká menšia dávka, ale hovorím, čiže na to tej čas. Ale nie, to nepotrebuješ. Počujem, a vieš, čo sa mi stalo tento týždeň? Normálne, dal som také červičky zjesť moje dcera, normálne vybuchol. Ja som to videl. A čo si ty o tom myslíš? Že dobrú chuť. Počúvaj, dobrú chuť. Vysvetli. Málo jedla, proteíny a hlavne môžu si to pomleť. Vieš, no, môžu to brať no. V prášku, nech si to dajú do ranej aktivy alebo čokoľvek to je. Takže... A hlavne, vieš, ja som to Rielsko natočil akože v dobrej vôli toho, že ježiš, aké to je cute, že vlastne dieťa, že spapa toto, lebo nemá ten koncept toho, že to, vedomie, to je vlastne nechutné, vieš. A teraz normálne taký, že čo to dávaš tomu dieťaťu jesť, ale veď ako to je jediný spôsob, ako odstraníme hlad na svete, mm-hmm. že začneme jesť hemis mm-hmm. a je to, no jak keby som jedol chips? Tak asi vizuálne je úplne okay. Najtip-top, takže to asi ľudí zobralo, ale, ten prášok je lukratívny, lebo ty ako náhle nevidíš toho červíka, mm-hmm. to môže byť, sme zvyknutí na proteínové prášky, mm-hmm. múku, cukor, neviem, hocičo, mm-hmm. tak prečo to nemôže byť proste áno. hmyz, vieš? Ale vieš, čo je na tom najhoršie, že rozhorčujú sa ľudia, ktorí akože dajú svojim deťom akože kolový nápoj trojročnému, dajú mu nejaké akože perfektný Ečkový, nechcem sa dotknúť žiadneho výrobcu, nejaký akože mm-hmm. keksiček a vybavené, vieš? Mm-hmm. A budú hodnotiť to, že kto čo papa, ne? No jasné, ale tak na to majú asi čas. Vieš. A ešte hlavne akože za Rakúsko-Uhorsko, akože sorry, my Slovač, Bedač sme čo pojedali? Boli sme radi, keď bola dážďovka. A zemáky. Alebo červík v zemáku. To bolo aj s proteínom. Tak to zjedz. Zajtra, keď, teda toto je samozrejme, že sobota večer v priamom prenose, ale zajtra ťa čaká tiež nemocnica? Zajtra, čo máme zajtra, už som si dal očky dole. Streda? Ty máš pager ako doktor? Streda? Pip, počkaj, sorry. Operácia. Štvrtok, že? Aha. Štvrtok, to znamená, zajtra máme pracovné lekárstvo Kramáre. To, čo to znamená? Počkaj, tipni si. Vedel by si, čo je pracovné lekárstvo, ja som tiež nevedel. Tipujem, že to je nejaký pracovný úraz. Ja som si myslel, že to bude volovina z prvého, ale fakt dobre, fakt dobre. Čo to je? Oni vlastne robia, ako máš dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, tak oni robia dohľad nad systémom, akým pracujú ľudia napríklad vo fabrikách. Okay. To znamená, že im merajú uhly, fotia ich, kamerujú ich a pozerajú uhly. A tí ľudia robia niekoľko pohybov, akože strašne veľa pohybov za krátky čas. Uh-huh. Že napríklad, že 53 000 krát za tých 12 hodín pani zobre bonbon a dá do krabičky. Okay. A oni sledujú ten uhol, že či ten uhol je prispôsobený tej pani v tom danom veku. A potom vlastne povedia zamestnávateľovi, či to môže alebo nemôže vykonávať. Inak to je brutálne. No, toto bolo super. To je celkom zaujímavé. A taká patológia, to je zaujímavé, že keď sa hrabal si sa niekedy v niekom? Vieš, čo nás zastihla taká nemilá... Korona? Nemilý čas, lebo vtedy to akurát boli rôzne udalosti. Uh-huh. A samozrejme, že na patológii máš... Takto, máme pitvy na kadavroch. To je nejaký druhý ročník, to sú suché tela. Ono je to úplne vysušené. A potom máš patológiu. Tak je to, že vysušené, že čo to znamená, že to nemokové? No sú alkoholom, aha, úplne okay. Vysušené. To je také mesko, vlastne také, sa, áno, také, také beef jerky. Áno, presne. No, ale akože cool. Každopádne, presne tak sa cítim teraz. Ale OK, dobre, takže to je vysušené, OK, ale potom je niečo také, čo je teda akože taký maglajs nejaký. Nechcem to povedať, okay. že čerstvá, ale proste keď to máme za sebou, tak vtedy ideš na patológiu, ideš na, to telo ide na tú pitvu, aby sa zistilo, čo sa stalo. Uh-huh. To znamená, nečakáš tam veľmi dlho. A v čase, keď som ja bol na patológii, sme mali veľké udalosti na Slovensku, to znamená, tá emócia v tom ešte bola a fú. Bolo to heavy, no. Super, že zakončujeme ten rozhovor týmto. No, nič sa nedá robiť. Viktor, budeme ťa sledovať samozrejme na budúce. Budeme sa tešiť, že nejak tvoja kariéra mladého človeka sa bude nejakým spôsobom vyvíjať. Si pre nás aj taký lakmusový papierik toho, že akým spôsobom sa mentálne nastavenie ľudí voči ľuďom inej farby pleti, ale Slovákom, ako sa to proste vyvíja. Prosím ťa, dávaj nám vedieť, že ako sa to posúva. Nechcem, aby to bolo len o tom, že ty si ten lakmusový papierik, každý z nás ten lakmusový papierik musí byť, ale ty si podľa mňa oveľa viac exposed, ako som ja, krásny, biely, heterosexuálny muž.
Inak, počujete, toľko, čo my dostávame hejtu, my, bieli heterosexuálni muži, to je katastrofa. O tom niekedy na budúce. Viktor, nech sa ti darí, nech si zdravý a nech si šťastný a nech zmaturuješ. Teda, zoštatnicuješ. Dúfam, že budeš mať dobré vysvedčko. Jasné. Počujem, raz príjem do nemocnice a budeš ma vyšetrovať. Halo, že? To by bolo čudné. Ja budem všeobecný, takže ja robím len počúvanie a perektum. Ja som na kolonoskopii bol. Inak, videl som nejaký post. Bol som. Really real? Really real. Oh. Vieš čo, lebo som si povedal, že mám ešte hlboko pred 50-tkou. Inak, by the way, v západnej Európe, toto je inak ako výzva tiež možno pre vás, v západnej Európe je normálne po 40-tke ísť. Uh-huh. U nás je to po 50-tke. Uh-huh. Ja som išiel po 40-tke a povedali mi, že jak 12-ročný chlapec. Fakt? Že také mám črievko. Výborné. No, takže sa stavíš. Rúžové, elastické. Super, dobre. Ale pozor, zákaz vjazdu, hej? Tak medický alebo nemedický. Jasné. Ale inak počujete, je to úplne v pohode. A ešte mi tá doktorka, vieš čo bolo na tom najviac funny? Že ma prijímala doktorka, ktorá bola veľmi, veľmi sympatická, ale bola už akože pani. Mm-hmm. V rokoch, v najlepších. A si hovorím, OK, že toto je, to je dobré, že je to v takých rokoch. A som teda vošiel do tej miestnosti, kde už malo dôjsť k tomu vyšetreniu. Počujem, ma tam boli dve normálne, že čajočky doktorky, podľa mňa o 10 rokov mladšie odo mňa. Mm-hmm. A ja hovorím, to budete vyrobiť? Áno, poďte. A ja strašne som sa, chcete oblbovák? A ja hovorím, viete čo, keď ste tu vy dve, radšej mi dajte oblbovák, lebo tak som si dal trochu oblbovák, mm-hmm. Ale nesmiete potom šoférovať. A ešte šťastie, lebo to by som normálne nedal. Bol som OK, ale nedal by som šoférovanie. Mm-hmm. Som bol taký, že... A zase tam máš toľko asistentov, ale nebudeme to riskovať. Á, to nebudeme riskovať príliš. Viktor Ibarra tu bol s nami, ďakujeme veľmi pekne. Všetko dôležité je samozrejme v popise k tomuto videu a dajte mu like, share, comment a Viktora sledujte, lebo je to talentovaný mladý človek, vidíte ho aj na televíznych obrazovkách. Film nie? Zatiaľ nebola ponuka na film? Zatiaľ nie. Denzel Washington, ty sa môžeš triasť o svoju budúcu kariéru. Je tu Viktor Ibarra. Ahoj, ďakujeme veľmi pekne. Čaves, čaute. Ak si dopozeral Lamu až sem, tak určite bež pozrieť aj ďalšie epizódy novej série. A nezabudni dať odber. Díky.